skrytých vzorcoch hmoty sa objavuje nová prítomnosť. Antimón, prvok 51, starobilý, žiarivý a plný neobjaveného potenciálu. Pred stáročiami sa zvedavé mysle snažili odhaliť jeho tajomstvá. V roku 1707 Nicolas Lémery priniesol pochopenie a premenil záhadu na poznanie. V každom atóme existuje presná rovnováha. 51 protónov, 51 elektrónov. Dynamická harmónia, ktorá určuje podstatu antimónu. V jeho jadre pulzuje energia v neustálom pohybe. Protóny a neutróny vytvárajú pevné centrum, stabilné, no plné neviditeľných síl. V pevnej forme sa atómy usporadúvajú do dokonalej štruktúry. Kryštalická geometria odhaľuje krásu a presnosť prírody. Keď svetlo stretne hmotu, vzniká jedinečný podpis. Antimón sa prejavuje spektrálnymi čiarami, kľúčom k jeho identifikácii. Moderný výskum nám umožňuje preniknúť hlbšie než kedykoľvek predtým. Každý objav rozširuje naše možnosti využitia tohto výnimočného prvku. V priemysle sa antimón stáva symbolom pevnosti a ochrany. Posilňuje materiály a zvyšuje ich odolnosť v každodennom svete. V medicíne sa jeho úloha neustále vyvíja. Od dávnych liečiv po moderné využitie prináša rovnováhu medzi vedou a liečením. Za hranicami Zeme sa antimón stáva súčasťou vesmírnych technológií. Pomáha nám posúvať hranice poznania a objavovať neznáme. Od dávnych čias až po budúcnosť antimón sa neustále mení spolu s nami. Tichá sila premeny, ktorá spája hmotu, energiu a nekonečné možnosti.